rychtář tě nechal jít. Běž do čertovky. Suchý čert už tam čeká. Jaj. A to som teda zvedavý, ako si ho prehovoril. Ako sa ti to podarilo? Hej! Ošetřil jsem toho chudáka, co se zranil. Takže tě rychtář nechá jít. Dobre. Vďaka ti, junáči. Poděkuj čertovi s šiškou. To oni mě poslali. Čert? A ten sa ako vyslobodil? Čo viem, tak nedávno ešte hnil v okovách. S Kuběnkou a Žižkou jsme ho vysvobodili. Žižka? Ten šialenec je tu tiež? Ha? Tak to sa veru máme na čo tešiť. A čo môj komár? Toho si už tiež našiel? Už je taky v Čertovce. Málem ho oběsili ve vedlejší vesnici. A jeho? A čo zase vyvádzal ten ščakvý pies? No, zdá se, že... Řezníkovi v přítokách prej zbalil ženskou a ten si to nenechal líbit. Jakéž typičné. Nechá sa obesiť kvôli babe. No, čo už. Vyrazím teda tiež. Vidíme sa tam. Počkej. A teraz to chceš späť? Kde by som nabral striebro? Na pranieri? Ale... vieš čo? Mám pre teba niečo oveľa lepšie. Čo hovoríš na moju klobásu? Hej? Co meleš? Jakou klobásu? Poriadnu a výživnú. Síce dobre nevonia, ale keď si zapcháš nos, výborne chutí. Prosím, řekni, že mluvíš o jídle. Pravda, že o jedle? O čom inom? O mojej klobáse? Jaj, tak to onvo. To v mojich nohaviciach, to je skôr riadna štangľa salámy. A o tú sa len tak nedelím. Lebo som slušný kresťan. Nebudeš ľutovať. A keď bude vyúdená, to len bude nebíčko v papuľke. Uvidíš? Vyúdené? No, dobrá. Tak ja idem. Nemôžem sa dočkať tých vyvrheľov. Ha! Potkáme se v Čertovce. Dúfam. Veď si